tak manipuloval s dodávkami, že SPP by bolo do mesiaca a pol skrachovalo. Len vďaka tomu, že sme zabezpečili iné kontrakty s inými serióznymi dodávateľmi, Rus musel ustúpiť a ten kontrakt zásadným spôsobom zmeniť. A oni sa chvália teraz tými kontraktami, ktoré boli podpísané, keď ja som bol minister hospodárstva. Oni sa chvália tou pomocou domácnostiam na energie, ktoré sa vytvorili, keď ja som bol minister hospodárstva. A tým, ktorý, ako spomínal Jimmy, sme tvorili na ministerstve hospodárstva. Čo oni urobili za vyše rok? Nič. Ešte aj tie billboardy, ktoré tu za štátne SPP rozvešalo, že vláda rozhodla, že sa nezvýšia ceny plynu pre domácnosti, je lož. Pozrite si svoje účty za plyn. Tá suma sa zvýšila. Oni klamú. Aj v tomto klamú. Na záver mala tu vystúpiť pani Magda Vašáriová, ktorú mám tu čest poznať mnohé roky, a jej muž a náš obľúbený herec, komik, spisovateľ, textár, pán Milan Lasica by sa v týchto dňoch dožil 85 rokov. Jeden z mojich najobľúbenejších bonmotov pána Lasicu, a keďže sú tu detičky, tak ho zjemním, je ten, že v roku 1948 sme sa vykakali na západ, ale to hovienko k nám prišlo z východu. Dnes, vo februári 2025, novodobí bolševici robia to isté. Okydávajú našich bratov Čechov, s Poliakmi sa nerozprávajú, urážajú Ukrajincov, kidajú na Brusel, ale sa objímajú s Putinom, s Orbánom alebo čínskym prezidentom. Takže presne to isté. Hanba! My si našu vlast ale zobrať nedáme a tak, ako povedal generál Štefánik, proste národ, ktorý si nezabojuje za svoju slobodu, si ju nezaslúži. Ale my za ňu zabojujeme, za našu demokraciu, za našu vlast. Toto je naše Slovensko. Pekný večer.